No, je to tu, priatelia, Grgy a Prdy sa budú zdaňovať. Nebojte sa, akože nebude sa to týkať ľudí zatiaľ. Nový Zéland prišiel v rámci riešenia klimatickej krízy s návrhom, ako zdaniť krávske grganie. Hospodárske zvieratá totiž to produkujú pri grgani a vyprázdňovaní sa obrovské množstvo skleníkových plynov, to vieme. Poľnohospodári z Nového Zélandu by tak boli prví na svete, ktorí by za krávske plyny platili. O konkrétnej sume alebo percentách však ešte nebolo rozhodnuté. Farmári sa samozrejme búria a kritizujú chýbajúcu diskusiu. Obávajú sa, že ich farmy zaniknú. No, to povedz je, už. To je daň z prdanej hodnoty. No. To sa ujme samo. Toto sa ujme. Umenie by sa malo zdaňovať, alebo... samozrejme, ale toto sa týka aj ľudí, nielen zvierat. Spolužiak mojej dcery objavil v sebe výnimočnú schopnosť, on vedel z čriev a následného výfuku také melódie vyprodukovať, že to bolo neuveriteľné. Každú pesničku vedel takto vypustiť. Dokonca, keď bolo výročie oktobrovej revolúcie, chcel si vylepšiť známku z ruštiny a sovietskú hymnu vypustil, lenže nezlepšil si známku, ale dostal riaditeľské pokarhanie. No a teraz hovorím, keď sa to roznieslo, tak ho volali na rôzne party, na svadby a tak. Veľkú slavu mal a raz... Stand-up. A raz dokonca išiel na svadbu do obradnej siene, kde bola tá svadba, tam si ho objednali. Spustil tam takto svadobný pochod, ale len niekoľko akordov, že ho vyhodili, lebo sa tam vraj nedalo dýchať. Ja musím na to zareagovať, lebo ja som o ňom počul, historky o ňom chodia. A on vraj sa uchádzal, on bol na prímačkách na VŠMU, chceli ísť na hudbu. Tak talent hudobný. Áno, áno. A že vraj normálne, oni keď zistili, že toto vie, tak mu dali. Takže tak skúste, neviem, bach. No. Tak dal krátku ukážku. Vyvetrali potom vravia, tak Mozart. Tak dal tiež krátku. A potom jeden taký zákerný hovorí, niečo od Rachmaninova by ste. A on sa na to pozrel, na ten notový záznam a hovorí, toto ne. Prečo? No lebo tu a tu by som sa posral. Bože. Konečne slobodne hovoríme o tejto nonverbálnej komunikácii, ktorá je veľmi dôležitá. Ak ste si všimli, ono sa spoločnosť, každý už z nás zažil, že niekto sa prejavil, ale vždy to bolo k veci. Nikdy to nebolo, že by povedal niečo mimo témy však. Myslím, vždy to sadlo do tej situácie, že ľudia sa zasmiali. Áno. Hoci to nič smiešné nie je. Ja som raz takto stúpil do záchodu a tam taký pán cíkal už dávno, nie? A keď som práve stúpil... Dávno cíkal? Asi to neviem, že to bolo dávno, keď sa by stala táto neobyčajná príhoda. No a keď tá sa asi docvrkával, tak sa trošku spúčila, ušlo mu. Akurát ja som vstupoval a on sa tak z rozpaku pozrel na mňa a povedal, dobrý deň, hneď sa stal slušným, čiže ono to aj prospieva. Ja si myslím, že by sa to nemalo takto zahadzovať. No. A okrem toho, keď niečo škodí, áno, ja si myslím, že niektoré tlačové konferencie škodia viac ako Grgy a Prdy, keď sa na to pozerám. Nebudem menovať. Alebo je to isté. A je málo plynu. Čo keď sa začne využívať bioplyn? Sedíš v aute a podľa toho ten motor bude prispôsobený, áno. Ja som dokonca ráno pri káve, som toto si rozoberal, a ja som tak povedal, tak do každého auta jednu kravu. A moja žena vedľa hovorí, ja už s tebou do auta nesadnem. Začnem s takou nesúvisiacou informáciou, ale na konci je riešenie, držte so mnou, je to taká prevratná myšlienka. Podraželo helium. Čokoláda si drží cenu. Čiže keby tým krávam do stravy dávali 80% čokoládu, tie by zdulo a stačí potom do nich naraziť ventil a plniť z toho tie detské balóniky. Win-win.